Nalejte toto do záchoda a už nikdy nezažijete smolu, smrť, chudobu ani finančné problémy. Pamätajte, že všetko sa začína doma, pretože to je základ vášho života. Toaleta môže byť miestom, kde sa hromadí negatívna energia, ktorá môže preniknúť do vášho života, alebo umožňuje pozitívnej energii uniknúť. Preto by ste mali tejto oblasti svojho domova venovať osobitnú pozornosť. V dnešnom videu sa s vami podelím o rituál, účinný spôsob, ako odstrániť všetku negatívnu energiu z vášho domova. Nalitím tejto zmesi do toalety zmizne negatívna energia z vášho života. Odíde a umožní prosperite a bohatstvu vstúpiť do vášho domova. Všetky peniaze, ktoré si zaslúžite a ktoré ste si tak dlho predstavovali, sa čoskoro začnú prejavovať. Zostaňte teda až do konca videa, budete prekvapení, že ste tento rituál doteraz nepoznali. Rituál, ktorý vám pomôže odstrániť smolu, je taký jednoduchý na vykonanie, ale prináša neuveriteľne rýchle finančné výsledky. Ale zostaňte so mnou, pretože je to podložené vedeckým výskumom. Ak nepatríte k ľuďom, ktorí veria v duchovno, ak ste vedecky založený človek, ale klikli ste na toto video, tak neveríte v zákon príťažlivosti a neveríte v šťastie. Vždy si myslíte, že všetko musí byť výsledkom vášho vlastného úsilia o dosiahnutie výsledkov. Dnes s vami teda chcem diskutovať o inom aspekte. Kvantová fyzika nás učí, že vonkajší svet je odrazom vnútorného sveta. Ak ste toto príslovie už počuli, vyjadrite sa k nemu v komentároch. Táto starobilá múdrosť sa dokonale zhoduje s učením buddhizmu, kde sa verí, že naše okolie odráža náš vnútorný stav. Buddha raz povedal, že na čo myslíme, tým sa stávame. Rituál na toalete symbolizuje očistenie vášho života od negatívnej energie, podobne ako zbavenie sa starostí a nešťastia, čím sa vytvorí priestor pre vstup hojnosti a radosti. Táto praktika, hoci je jednoduchá, pôsobí ako silná metafora na zbavenie sa negativity a prijatie pozitivity. Vedecké štúdie v oblasti kvantovej fyziky naznačujú, že naše zámery a energia môžu ovplyvňovať našu realitu. Nie je to len duchovný žargón. Je podložený dôkazmi, že naše myšlienky a emócie môžu formovať svet okolo nás. Experimenty dr. Masaru Emota s vodou ukázali, že pozitívne slová a zámery môžu zmeniť molekulárnu štruktúru vody a premeniť ju na nádherné kryštály. To naznačuje, že pozitívna energia môže mať hmatateľný vplyv na naše životné prostredie. Keď túto zmes nalejete do toalety, symbolicky odstránite negatívnu energiu a vytvoríte nový začiatok. Najprv sa ponorme do špecifík tohto rituálu. Najprv sa však s vami podelím o účinnú a zdanlivo jednoduchú metódu. Vhoďte strúčik cesnaku do toalety. Táto prax takmer okamžite zmenila moju finančnú situáciu. Znie to úžasne, však. Dovoľte mi, aby som vás vrátil do obdobia, keď som sa po strate zamestnania topil v dlhoch. Bolo to jedno z najtemnejších období môjho života. Dobre som zarábal a podporoval svoju rodinu, ale zrazu bolo všetko preč. Zo dňa na deň som sa ocitol bez práce a zahalený strachom a neistotou. Účty sa rýchlo hromadili a vyčerpali moje úspory rýchlejšie, ako som kedy predpokladal. Dni sa zmenili na týždne a týždne na mesiace, čím som sa ocitol v kruhu negatívnych pocitov. Úplne som stratil vieru v seba samého a prepadal som sa čoraz hlbšie do zúfalstva. Narastajúce účty za nájom, každodenné výdavky a lieky pre deti ma veľmi zaťažovali. Schudla som. Nemohla som spať a cítila som sa úplne beznádejne.
Tento zdôvujúci dach prenikal do všetkých aspektov môjho života, vysával všetku moju energiu a zanechával vo mne pocit bezmocnosti, ako by mi všetko unikalo pomedzi pôsty. Vyskúšala som všetko, modlila som sa, vytvárala nástenky vízií, praktizovala pozitívne myslenie, afirmácie. Napriek tomu som bola po mesiaci stále nezamestnaná, pohrúžená do déhov a vyčerpaná. Cítila som sa stratená, bez zmeru a začala som pochybovať o tom, či v takej zúfalej situácii môže niečo fungovať. V mojom najhoršom bode mi zavolal priateľ a podelil sa so zvláštnym, ale zaujímavým riešením. Tvrdil, že by mi mohlo pomôcť odstrániť moje déhy. Spočiatku to znelo absurdne, ale jeho presvedčenie ma prinútilo uvažovať o tom, že to skúsim. James mi porozprával o rituáli so strúčikom cesnaku, ktorý podľa neho dokáže odstrániť všetky déhy cez noc. Napriek mojej skepse ma jeho presvedčenie presvedčilo, aby som to vyskúšal. James mi vysvetlil rituál krok za krokom. Najprv zdôraznil, že je dôležité udržiavať kúpeľňu čistú. Čistá kúpeľňa, povedal, je nevyhnutná na udržanie toku pozitívnej energie. Patrí sem pravidelné vyprázdňovanie odpadkov a udržiavanie záchodového sedadla zatvoreného, pretože toalety môžu ukrývať nielen fyzický odpad, ale aj negatívnu energiu. Súčasťou rituálu bolo aj zabezpečenie toho, aby veko toalety zostalo zatvorené, keď sa nepoužíva, pretože jeho ponechanie otvorené by mohlo umožniť cirkuláciu negatívnej energie. Vysvetlil, že fyzický a energetický odpad môže ovplyvniť našu pohodu, najmä v noci, keď je hladina energie nižšia. Udržiavaním čistého a zatvoreného záchoda by sme mohli zabrániť hromadeniu negatívnej energie. Jamesova metóda môže znieť nezvyčajne, ale jeho vlastný príbeh úspechu bol presvedčivý. Rozprával o tom, ako tento rituál zachránil jeho rodinu pred stratou domova potom, ako prišiel o prácu. Jeho vďačnosť za tento postup bola hmatateľná a jeho príbeh ma inšpiroval k tomu, aby som sa jeho radou riadil. Vykonal som rituál podľa pokynov. Každý krok, od čistenia kúpeľne až po vloženie strúčika cesnaku do záchoda, som robil s maximálnou starostlivosťou a vierou. Výsledky boli úžasné. Postupne sa moja finančná situácia začala zlepšovať. Začali sa mi otvárať príležitosti, o ktorých som ani netušil. Bolo to, ako by mi z pliec spadlo ťažké bremeno. Táto skúsenosť ma naučila sile zámeru a dôležitosti udržiavania pozitívnej energie v našom prostredí. Ako raz povedal Budha, na čo myslíme, tým sa stávame. Zameraním sa na čistotu a pozitívnu energiu môžeme zmeniť svoj život. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, ako energia vo vašom dome ovplyvňuje váš život? Ako by mohol jednoduchý rituál zmeniť vašu finančnú situáciu alebo celkovú pohodu? Podeľte sa o svoje myšlienky a skúsenosti v komentároch nižšie. Vaše nápady môžu pomôcť ostatným, ktorí čelia podobným výzvam. Nezabudnite, že kľúč k úspechu spočíva v našom myslení a konaní. Prijatím jednoduchých postupov, ako je tento rituál, môžeme do svojho života pozvať pozitívne zmeny, dôverovať tomuto procesu a byť otvorený novým možnostiam. Ako povedal Budha, myseľ je všetko. Na čo myslíte, tým sa stávate. Napriek svojej skepse som sa rozhodol preskúmať starodávny rituál zahŕňajúci strúčik cesnaku, aby som zistil, či by mi naozaj mohol pomôcť odstrániť déhy. Moja finančná situácia bola zúfalá a bol som ochotný vyskúšať čokoľvek. Keďže som nemal k dispozícii žiadne iné možnosti, plne som sa tomuto procesu oddal, hoci moja racionálna myseľ sa snažila pochopiť jeho zmysel. Jedného večera som nabral odvahu,
V ruke som dôžal strúčik cesnaku a na kus papiera som napísal svoj mesačný dach vo výške $134 666. Samotný akt napísania tohto čísla mi pripadal surreálny. Ruka sa mi triasla, srdce mi búšilo a nado mnou sa vznášal pocit neistoty. Zavrela som oči, zhlboka som sa nadýchla a začala som si spievať. Všetky déhy sú teraz úplne splatené, jeden po druhom. Počas spievania som si predstavoval, ako moje déhy miznú z mojej pošty a miznú z môjho bankového účtu. Táto vizualizácia mi pripadala ako zázrak sám o sebe, ktorý mi z pliec odľahčil ťažké bremeno. Potom som strúčik cesnaku spláchol do záchoda, čím som symbolicky odstránil svoje finančné problémy. Tento akt mi dodal iskru nádeje a ja som išiel spať s pocitom väčšieho pokoja ako už dého predtým. Vložil som do rituálu absolútnu dôveru a veril som, že čokoľvek sa stane ďalej, je mimo mojej kontroly. Keď som sa na druhý deň ráno zobudil, pocítil som hlbokú zmenu. Ako by sa počas noci odohrala významná zmena. Časom som si túto neochvejnú vieru udržal a na svoj údiv som začal pozorovať zmeny. 1. aprílového dňa som pri popíjaní rannej kávy skontroloval svoj telefón a zistil som, že môj dach vo výške $134 666 zázračne zmizol. Nie len, že moje déhy zmizli, ale začal som zažívať aj nečakané finančné prívaly. Pripadalo mi to ako božský zásah, finančný zázrak, ktorému som len ťažko veril. Vďačný a ohromený radosťou som v slzách padol na kolená a ďakoval vesmíru za tento neuveriteľný zvrat udalostí. Keď som o tejto skúsenosti uvažoval, uvedomil som si silu viery a vplyv rituálov na naše podvedomie. Hoci sa cesnakový rituál môže zdať netradičný, poslúžil ako katalizátor mojej premeny. Tento príbeh mi pripomína známe buddhistické príslovie. Čím myslíš, tým sa stávaš, čo cítiš, to priťahuješ, čo si predstavuješ, to tvoríš. Zosúladením svojich myšlienok a činov so zámerom finančnej slobody som sa otvoril novým možnostiam. V modernom živote často hľadáme logické riešenia našich problémov. Niekedy však prijatie neznámeho a dôvera v prastarú múdrosť môžu viesť k mimoriadnym výsledkom. Tým, ktorí bojujú s déhmi, chudobou alebo smolou, odporúčam preskúmať praktiky, ktoré sú v súlade s vašimi presvedčeniami a hodnotami. Či už ide o rituál, meditáciu alebo jednoducho zmenu myslenia, kľúčom je vaša neochvejná viera a odhodlanie zmeniť sa. Ako povedal Buddha, myseľ je všetko. Čím myslíte, tým sa stávate. Využitím sily svojej mysle a zosúladením svojho konania s pozitívnymi zámermi si môžete vytvoriť život plný hojnosti a prosperity. Pamätajte, že cesta k finančnej slobode sa začína jediným krokom a niekedy si tento krok vyžaduje skok viery. Príjmite túto cestu, dôverujte procesu a sledujte, ako sa vo vašom živote odohrávajú zázraky. Ďalej sa pripravte na transformačnú cestu do ríše buddhistického učenia s rituálom, ktorý sľubuje, že vás oslobodí od déhov, chudoby a smoly. Tento rituál inšpirovaný starodávnou múdrosťou vás dovedie k prosperite a hojnosti. Na začiatok si pripravte čerstvý strúčik cesnaku, škoricový prášok, zelenú sviečku, stredne veľké zôkadlo, 2 listy bieleho papiera a pero alebo fixku. Skôr ako začnete, nájdete si pokojné miesto vo svojom dome, najlepšie v blízkosti svojho finančného alebo pracovného priestoru. Tento priestor bude vašou svätyňou, kde sa môžete spojiť s energiou prosperity. Zapáľte zelenú sviečku, ktorá predstavuje energiu peňazí a šťastia. Nechajte jej teplú žiaru naplniť miestnosť a vaše srdce nádejou na bohatú budúcnosť. Vizualizujte si, ako plameň rastie a osvetľuje každý kút vášho života prosperitou.
Na biely list papiera odhodlane napíšte meno svojho hlavného zdroja déhov. Uznajte tento dáh ako prekážku na ceste k vašim finančným cieľom. Jeho pomenovaním urobíte púavý krok k tomu, aby ste sa oslobodili od jeho bremena a otvorili si cestu k hojnosti. Strategicky umiestnite zôkadlo tak, aby odrážalo plameň sviečky. Zôkadlo pôsobí ako portál, zosilňuje energiu prosperity a spája vás s vašou vnútornou hojnosťou. Vezmite do dominantnej ruky strúčik cesnaku a napíšte naň presnú hodnotu svojho déhu. Posypte cesnak škoricovým práškom, ktorý symbolizuje príťažlivosť prosperity. Zavrite oči, z háboka sa nadýchnite a vizualizujte si, ako váš dých mizne. Nahlas potvrďte: týmto rituálom som sa zbavil déhov. Do môjho života prúdi prosperita. Som požehnaný finančnou hojnosťou tu a teraz. Položte cesnak na symbolickú bankovku. Napíšte celkovú hodnotu svojho déhu na papierik ako na bankovku a spojte ju s menom zdroja déhu. Zapáľte špičku papiera a nechajte plameň spáliť zobrazenie déhu. Keď plameň pohotí papier, opakujte: moje déhy sa premieňajú. Prosperita je na ceste. Papier spaľujte bezpečne. Dbajte na to, aby ste sa nepribližovali k horľavým materiálom. Sústrete svoj pohľad na zôkadlo, absorbujte svetlo zelenej sviečky ako maják nádeje a prosperity. Nechajte toto svetlo preniknúť do vašej bytosti, osvetliť každú oblasť vášho finančného života a viesť vás k hojnosti. Predstavte si prosperujúci život, po ktorom túžite, bez déhov, obklopený príležitosťami a užívajúci si hojnosť, ktorú vesmír ponúka. Pocíte radosť a vďačnosť, ktoré sa vám rozlievajú v sôci. Poďakujte vesmíru za nekonečné príležitosti, ktoré sa vám otvárajú. Uznajte požehnania vo svojom živote a vyjadrite neochvejnú vieru v príležitosti, ktoré prídu. Príjmite istotu, že vesmír konšpiruje vo váš prospech a vedie vás k vašim snom. Tento rituál spája prastarú múdrosť cesnaku, pozitívnu energiu škorice a hlboký význam zôkadla, aby aktivoval pozitívne energie, odvrátil negativitu a pritiahol do vášho života prosperitu. Spomeňte si na príbeh Siddháráthu Gautamu, Budhu, ktorý opustil svoj luxusný život pri hľadaní osvietenia. Prostredníctvom nesmierneho boja a meditácie dosiahol hlbokú múdrosť pod stromom Bodhy. Tento príbeh nás učí, že skutočné bohatstvo nespočíva v hmotnom majetku, ale v duchovnom osvietení a vnútornom pokoji. Ako môžete uplatniť princípy odpútania sa a hľadania vnútorného pokoja na svoje finančné ťažkosti? Prijatím Budhovho učenia môžete zmeniť svoj vzťah k peniazom a prosperite. Na záver chcem povedať, že tento rituál je viac než len cvičenie. Je to hlboká cesta k finančnej slobode a duchovnému osvieteniu. Spája v sebe starobilé púky cesnaku a škorice, reflexnú silu zôkadla a transformačnú energiu ohňa, aby očistil váš život od déhov a chudoby. Dodržiavaním týchto krokov sa zosúladíte s univerzálnou energiou hojnosti. Pamätajte, že skutočná prosperita nie je len o bohatstve, ale aj o nájdení rovnováhy, vnútorného pokoja a duchovného naplnenia. Aké kroky podniknete dnes, aby ste tieto učenia začlenili do svojho života? Ako premeníte svoje finančné problémy na príležitosti na rast a osvietenie? Zamyslením sa nad týmito otázkami si otvoríte dvere k životu v hojnosti, ktorý sa riadi nadčasovou múdrosťou Budhu. S hlbokou vďačnosťou poďakujte vesmíru za nekonečné príležitosti, ktoré sa vám otvárajú. Uznajte požehnania, ktoré už vo vašom živote existujú, a vyjadrite neochvejnú vieru v príležitosti, ktoré ešte len prídu. Príjmite istotu, že vesmír konšpiruje vo váš prospech a vedie vás k realizácii vašich snov.
Prastará prax vyjadrovania vďačnosti je základom mnohých duchovných tradícií vrátane buddhizmu. Zameraním sa na pozitívne aspekty nášho života a uznaním dobrých vecí, ktoré máme, sa otvárame prijatiu ešte väčšieho požehnania. Ako povedal Buddha, vstaňme a buďme vďační, pretože ak sme sa dnes veľa nenéčili, aspoň niečo sme sa naučili. Ak sme sa nenéčili ani trochu, aspoň sme neochoreli. Ak sme aj ochoreli, aspoň sme nezomreli. Buďme teda všetci vďační. Tento citát zdôrazňuje význam vďačnosti v našom každodennom živote. Rituál, o ktorom budeme hovoriť, spája prastarú múdrosť cesnaku, pozitívnu energiu škorice a hlboký význam zôkadla, aby aktivoval pozitívne energie, odohnal negativitu a pritiahol do vášho života prosperitu. Cesnak sa v rôznych kultúrach už po stáročia používa ako silný ochranca pred negatívnymi energiami. V mnohých tradíciách sa verí, že cesnak dokáže odpudzovať zlých duchov a škodlivé vplyvy. Podobne aj škorica je známa svojou schopnosťou priťahovať hojnosť a prosperitu. Jej teplá, sladká vôňa vraj privoláva pozitívne vibrácie a šťastie. A napokon, zôkadlo má v mnohých kultúrach hlboký symbolický význam a predstavuje sebareflexiu, jasnosť a pravdu. Na vykonanie tohto rituálu budete potrebovať niekoľko strúčikov cesnaku, škoricu a malé zôkadlo. Začnite dôžaním cesnaku v rukách a na chvíľu si stanovte svoj zámer. Premýšľajte o tom, čo chcete do svojho života pritiahnuť a čo chcete odstrániť. Keď dôžite cesnak, predstavujte si, ako pohodcuje všetku negatívnu energiu okolo vás. Predstavte si, že všetky déhy, chudoba a smola sú z vášho života odstránené a pohotené cesnakom. Potom vezmite škoricovú tyčinku a podržte ju v rukách. Cíte jej teplú a upokojujúcu energiu. Keď dôžite škoricu, sústrete sa na svoje túžby po prosperite a hojnosti. Predstavte si svoj život naplnený bohatstvom, úspechom a šťastím. Teraz vezmite malé zôkadlo a podržte ho pred sebou. Pozrite sa do zôkadla a pozorujte svoj odraz. Pri pohľade na seba si potvrdzujte svoju hodnotu a schopnosť priťahovať do svojho života pozitívne energie. Nahlas povedzte: som hoden hojnosti. Zaslúžim si prosperitu. Som otvorený prijímať všetko dobré, čo pre mňa vesmír pripravil. Túto afirmáciu opakujte niekoľkokrát, kým nepocítite presvedčenie a vieru. Keď ste si stanovili svoje zámery a potvrdili svoju hodnotu, je čas dokončiť rituál. Vezmite cesnak a škoricovú tyčinku a vložte ich do malého vrecúška. Dôžte vrecúško v rukách a vyslovte modlitbu alebo afirmáciu vďačnosti. Poďakujte vesmíru za požehnania, ktoré ste dostali, a za požehnania, ktoré sú na ceste. Po vyjadrení vďačnosti odneste vrecúško do kúpeľne a spláchnite ho do záchoda. Pritom si predstavujte, ako všetky negatívne energie odchádzajú a vaša cesta sa čistí pre hojnosť a prosperitu. Tento rituál je účinným spôsobom, ako sa zosúladiť s pozitívnymi energiami vesmíru a pritiahnuť do svojho života prosperitu. Je to symbolický úkon, ktorý pomáha zmeniť vaše myslenie a zamerať sa na pozitívne aspekty vášho života. Ak sa zbavíte negatívnych energií a potvrdíte svoju hodnotu, otvoríte sa možnosti prijímať požehnania, ktoré pre vás vesmír pripravil. Pamätajte, že kľúč k tomuto rituálu nespočíva len vo fyzickom akte spláchnutia cesnaku a škorice do záchoda, ale aj v zámeroch a presvedčeniach, ktoré máte. Ako povedal Buddha, myseľ je všetko, čo si myslíte, tým sa stávate. To znamená, že zameraním sa na pozitívne myšlienky a presvedčenia môžete pre seba vytvoriť pozitívnu realitu.
Počas každodenného života pokračujte v praktizovaní vďačnosti a potvrdzujte svoju hodnotu. Urobte si z toho zvyk a ďakujte vesmíru za požehnania, ktoré ste dostali, a za tie, ktoré sú na ceste. Týmto spôsobom udržujete svoju energiu v súlade s pozitívnymi vibráciami vesmíru a priťahujete do svojho života viac prosperity. Na záver chcem povedať, že rituál splachovania cesnaku a škorice do záchoda je mocným spôsobom, ako aktivovať pozitívne energie a pritiahnuť do svojho života prosperitu. Je to symbolický úkon, ktorý pomáha zmeniť vaše myslenie a zamerať sa na pozitívne aspekty vášho života. Vyjadrením vďačnosti, stanovením svojich zámerov a potvrdením svojej hodnoty sa otvárate prijatiu požehnania, ktoré pre vás vesmír pripravil. Nezabudnite, že kľúčom k tomuto rituálu sú zámery a presvedčenia, ktoré máte. Zameraním sa na pozitívne myšlienky a presvedčenia môžete pre seba vytvoriť pozitívnu realitu. Ak v tom budete pokračovať, budete môcť do svojho života priťahovať tú najlepšiu prosperitu. Za aké požehnania ste vo svojom živote práve teraz vďační? Ako denne vyjadrujete svoju vďačnosť? Ako plánujete tento rituál začleniť do svojho života, aby ste prilákali viac prosperity a hojnosti? Podeľte sa o svoje myšlienky a skúsenosti v komentároch nižšie. Nezabudnite, že vesmír sa vždy spriada vo váš prospech a vedie vás k realizácii vašich snov. Príjmite vedomie, že vesmír pracuje vo váš prospech a pokračujte v praktizovaní vďačnosti a pozitívneho myslenia. Tým sa otvoríte prijímaniu všetkého dobrého, čo pre vás vesmír pripravil. Keďže vonkajší svet je odrazom vnútorného sveta, pozitívne zmeny vo vašej energii, presvedčení a emóciách sa prejavia navonok, čo povedie k zmenám vo vašej vonkajšej realite. Naopak, ak v sebe prechovávate negatívne sily, budete priťahovať podobné nepriaznivé situácie. Napríklad negatívna energia vo vašom vnútri bude nevyhnutne priťahovať negatívnu energiu a okolnosti. Môžete sa ocitnúť v pasci dlhov a chudoby bez ohľadu na to, ako usilovne pracujete. Fyzické odstránenie odpadu vo vašom dome má dôležitý symbolický význam. Pomáha vyčistiť toxickú energiu, ktorá bráni príchodu finančnej hojnosti k vám. Prijatím týchto základných postupov a spojením očistných rituálov s pozitívnymi afirmáciami, vizualizáciou a zámerom môžete výrazne zlepšiť svoje výsledky. Používanie pozitívnych afirmácií vám umožní naprogramovať vaše podvedomie novými presvedčeniami zameranými na prosperitu. Teraz vám poviem príbeh z buddhistického učenia, ktorý krásne ilustruje tento princíp. Kedysi dávno žil v tichom kláštore múdry mních. Tento mních bol známy svojou hlbokou múdrosťou a pokojným postojom. Jedného dňa za ním prišiel utrápený dedinčan, ktorý ho prosil o radu. Dedinčan nariekal nad svojim neustálym nešťastím a neustálými finančnými problémami. Cítil sa uväznený v nekonečnom kruhu smoly a chudoby. Mních ho túpezlivo vypočul a potom ho vyzval, aby sa k nemu pripojil pri upratovaní kláštorného areálu. Keď zametali lístie a odstraňovali špinu, mních mu vysvetlil, aké dôležité je udržiavať čisté a harmonické prostredie. Povedal, že tak ako čistíme svoje prostredie, musíme čistiť aj svoju myseľ a srdce. Negatívne myšlienky a emócie zanášajú náš vnútorný svet, priťahujú negativitu a bránia nášmu pokroku. Dedinčan, hoci skeptický, sa rozhodol mníchovú radu nasledovať. Začal upratovať svoj domov, zbavil sa starých a nepotrebných predmetov a začal denne praktizovať afirmácie vďačnosti a hojnosti. Časom si dedinčan všimol zmenu vo svojom živote. Jeho myseľ sa cítila ľahšia.
srdce otvorenejšie a postupne sa začali objavovať nové príležitosti. Jeho finančná situácia sa zlepšila a zistil, že priťahuje pozitívne zážitky a ľudí, ktorí ho podporujú. Mníchovo učenie mu ukázalo, že ak svoj vnútorný svet nastaví pozitívne a jasne, môže zmeniť svoju vonkajšiu realitu. Tento príbeh zdôrazňuje hlboké ponéčenie. Stav vášho vnútorného sveta zásadne ovplyvňuje vaše vonkajšie okolnosti. Pravidelným vykonávaním praktík, ktoré očisťujú vaše fyzické prostredie aj vnútornú krajinu, môžete do svojho života prilákať šťastie a zdravie. Každý deň začnite s vedomým zámerom odstrániť negativitu a prijať pozitivitu. Používajte afirmácie na posilnenie presvedčenia o hojnosti a blahobite. Vizualizujte si svoje želané výsledky a preciťujte emócie spojené s ich dosiahnutím. Predstavte si premenu, ktorú by ste mohli zažiť jednoducho tým, že sa zbavíte nahromadených vecí vo svojom priestore a mysli. Aké nové príležitosti by sa vám mohli naskytnúť, ako by sa mohli zlepšiť vaše vzťahy? Zamyslite sa nad týmito otázkami a urobte plavý krok k prosperujúcemu a harmonickejšiemu životu. Pamätajte, že sila zmeniť svoju realitu je vo vás. Ak to zhianieme, prax upratovania a zbavovania sa nepotrebného v kombinácii s pozitívnymi afirmáciami a vizualizáciou môže priniesť do vášho života pozoruhodné zmeny. Zosúladením svojho vnútorného sveta s pozitivitou a jasnosťou priťahujete podobné energie aj do svojho vonkajšieho sveta. Príjmite túto prax s otvoreným srdcom a sledujte transformáciu, ktorú prináša. Nech vás tento príbeh a jeho ponéčenie inšpirujú k tomu, aby ste ešte dnes začali konať a podporili tak svoj život plný šťastia, zdravia a hojnosti. Milý priateľ, ak cítite, že upadáte do zúfalstva, spomeňte si na mocnú lekciu strúčiku cesnaku. Je to pripomienka, že niekedy aj tie najmenšie činy môžu viesť k najhlbším zmenám v našom živote. Prijatím tohto učenia môžete zmeniť svoju finančnú situáciu a vniesť do svojho života pozitivitu. Ak vám toto video pomohlo, lajkujte, zdieľajte a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála zapnutím upozornení, aby ste nezmeškali naše ďalšie videá. Ďakujeme, že ste sa dostali až na koniec tohto učenia. Nech na svojej ceste nájdete pokoj a prosperitu. Uvidíme sa na budúce.